Stanko predniesol, lebo sme to vlastne prerokovali na finančnej komisii, lebo to už spadá do právomoci obecného zastupiteľstva. Keďže Stanko Jančo sa ospravedlnil, neviem, ďalší členovia je Evetka alebo Peter. Ak by si Peter takto môžeš prečítať. Áno, ja prečítam, je tu v podstate dôvodová správa, ale tá dôvodová správa sa zhoduje s zápisnicou z finančnej komisii. Ja prečítam tú zápisnicu, v podstate tam je to isté, čo tam mám. Potom sa budete môcť Peter, a budete si niečo ešte vysvetliť podrobnejšie. Zápisnica do zasadnutia finančnej komisie konanej dňa 8.8.2016. Členovia predseda Stanislav Jančo, členovia inžinier Peter Prier, Iveta Muchová. Ostatní prítomní Henka Janka Jančová, zamestnanec obce. Dňa 8.8.2016 zadišla finančná komisia za účelom prejednania návrhu rozpočtového opatrenia číslo 4/2016. Návrh rozpočtového opatrenia vypracovala inžinierka Jančová, pričom uviedla, že rozpočtové opatrenie bolo vypracované v súlade s paragrafom 14 odstavec 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov a to zvýšenie bežných príjmov v celkovej sume 1400 eur, presun a zvýšenie bežných výdavkov v celkovej sume 1400 eur, príjem z mimorozpočtových zdrojov v sume 5000 eur, zvýšenie kapitálových výdavkov v sume 5000 eur. K tomuto presunu, a to neviem, či sa vyjadríš, alebo čo prečítam to ďalej. Tam treba len zdôvodniť. S dôvodom rozpočtového opatrenia sú úprava rozpočtu spojená s poskytovaním príspevku do štátneho rozpočtu na školu v prírode vo výške 1400 eur. Navýšenie rozpočtu na výdavky spojené s prevádzkovaním futbalového ihriska, na paliva do kosačiek, servis kosačky spojené s nákupom filtrov, olejov, náhradných dielov, zriadenie odberného miesta na zavlažovanie, zemné práce, materiál vo výške 1550 eur. Navýšenie výdavkov na servis krovinorezov a kosačiek pre verejné priestranstva 300 eur. Vyčlenenie prostriedkov na dohody spojené so zastupovaním v materskej škole a pedagogickými asistentami 750 eur. Náklady na spoločný školský úrad v zmysle zmluvy o zriadení spoločného školského úradu 100 eur. Úprava kapitálových výdavkov v zmysle uznesenia 27/2016 do dňa 28.4.2016 na zberný dvor o výške 5000 eur. Po prejednaní rozpočtového opatrenia číslo 4/2016 finančná komisia prijala následovné stanovisko. Doporučuje obecnému zastupiteľstvu schváliť rozpočtové opatrenie číslo 4/2016. Bacúku dňa 8.8.2016. Takže to je stanovisko. V podstate ide tam o úpravu rozpočtu, hej? Tých 1400, čo je škola v prírode, to sú priam účelové prostriedky, ktoré vlastne prídu ako nenormatívne finančné prostriedky z rezortu ministerstva školstva prostredníctvom okresných úradov. Čiže to je vlastne, aj keď sme to neschváľovali, to sú tak účelové prostriedky, ktoré nemusíme len na to použiť, na čo boli dané. Ten zvyšok, tak to už sa týka obcí, hlavne teda toho servisu, tých krovinorezov a údržby trávnik a futbalového ihriska. A ešte ten zberný dvor. No ten zberný dvor vlastne my sme mali v rozpočte 6000 vyčlenených, ale keď sme schválili to uznesenie, tak tam bolo predbežný prepočet na 11 000, čiže sme to navýšili týmto pádom o tých 5000. No, toto ešte, pán starosta, ešte to poprosím, ešte o tie autobusové zástavy. Tak vlastne zriadenie tých, respektíve výstavba tých autobusových zastáviek dolu v lokalite Staničná si vyžaduje proste objektívna potreba poskytnutia tej elementárnej ochrany pred nepriaznou počasia cestujúcich. Keďže inštalácia týchto krytov, búdok
nebola riešená, nie je riešená tým projektom a na moju priamu otázku prevádzkovateľom tých spojov, na SAD, to je v kompetencii obcí. Ja si myslím, že to je služba občanovi, ktorá má vytipovanú istý typ. Samozrejme som sa spojil s kolegami z okolitých obcí a jednoznačne mi doporučili takého seriózneho dodávateľa. Napríklad v obci Polonka majú taký problém, že čo majú tam pred Bumbarasom inštalovanú, tak došlo tam už pričinením jedného občana Vacmucha k poškodeniu, rozbiť to plexiskla. Už vyššie pol roka sa nemôžu na nich nakontaktovať, je prostý problém s komunikáciou. Ja som aj s kolegom z iných obcí si preveroval jedného dodávateľa, ktorý je akože slušný a ponúka na trhu teda 3 druhy. Ja som za ten kompromis, za tú strednú cestu, mám to aj na stole, až by ste to chceli vidieť, ja to idem zobrať. Chcete vidieť? Teda oni to robia v tých 3 rozmerových škálach, nech sa páči, to sú malé, veľké a toto sa si myslí, že áno, poskytnú proste to základné nie, to nič. Tam je cena. Bohužiaľ. Nie. Je to. Dobre, nech sa páči. Pán predseda, poprosím návrh. Uznesenie obecného zastupiteľstva obce Bacu, číslo 51, obľad 2016. Obecné zastupiteľstvo obce Bacu schváľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrení číslo 4/2016, ktorým sa zvyšujú bežné príjmy o 1400 eur, presun a zvýšenie bežných výdavkov v sume 1400 eur, zvýšenie kapitálových výdavkov o 5000 eur, krytí z mimorozpočtových zdrojov v sume 5000 eur. Zriadenie autobusových zastávok počet 2 kusy na rast cesty ulica Staničná k vyčím z fondov rozvoja vo výške 3000 eur. Takže tam bude oprava. Stačí to aj takto, lebo je to vlastne vedomosť, že to krytie je tam z fondu rozvoja. Čiže po presúvaní v rámci rozpočtu nepôjde, ale z fondu rozvoja. Takže z fondu nebude, dobre. Takže oprava nebude rozpočtovať, dobre. Stačí to teda aj takto. Ja si teda myslím, že by to takto malo postačovať. Lebo vieme, že krytie bude z mimo rozpočtových zdrojov. Niečo sme tam vytvorili aj takú rezervu, aby bolo aj zosadením tej zastávky, čiže... Do 3000 obydve zastávky. Áno. Dobre, ďakujem. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie takto koncipovaného návrhu uznesenia a zdvihol ruku. Za 5. Je niekto proti? Nikto zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 14. Informácia o vyžiadaní súčinnosti prešetrení podnetov Jozefa Duraja na okresnú prokuratúru v Breznu.
niekoľko podnetov na prešetrenie istých uznesení, ktoré bolo treba šetriť. Obecný úrad poskytol okresnej prokuratúre komplexnú súčinnosť, predložil príslušné materiály, príslušné vysvetlenia, respektíve stanoviská. Celý ten postup ešte stále pokračuje, aj dneska došlo do dožiadania, takže tiež pripravíme odpoveď, ktoré následne doručíme na okresnú prokuratúru. To je všetko. Je to pomerne náročná robota, pretože treba dohľadávať množstvo uznesení aj z minula. Je to, ale jednoducho musíme to spraviť, tak to urobíme. Zatiaľ hádam v tomto kamu z mojej strany stačí. Máme niečo. Tuto vlastne aj všeobecné zastupiteľstvo zaujímalo, tak tu máme rozpísané vlastne tých 13 bodí, na akú činnosť alebo na akú uznesenia sa vlastne to šetrenie týka, čo sa to týka. Takže môžeme to aj uviesť, že napríklad prvý podnet nazveme, je to rozpor zákonitosti štatútu obce Bacúr, ktorý je účinný od 1. októbra 2010. Potom je tam rozpor uvedený v uznesení číslo 99 z 15. decembra 2015, ktorý sa schválilo predĺženie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce Bacúr. Tretí podnet, rozpor zákonitosti uznesenia 8 z 21. januára 2016, ktorým bol schválený príspevok pre fotbalový klub 09 Bacúr pre rok 2016, to je v rozpore s paragrafom 3, teda šetrenie v rozpore s paragrafom 3, odsek 3 Všeobecné záväzného nariadenia 2 z roku 2005. Štvrtý podnet, rozpor zákonitosti uznesenia 10 z 21. januára 2016, ktorým bol schválený príspevok pre folklórny súbor Batúšan pre rok 2016, v rozpore teda s týmto paragrafom 3, odsek 3 Všeobecného záväzného nariadenia 2 z roku 2005. Piatý podnet je nečinnosť starostu obce a obecného zastupiteľstva v súvislosti so schválením územno-plánovacej dokumentácie. Šiestý podnet, dodržiavanie uznesenia 8 z 29.1.2015, ktorý bol schválený plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2015. Siedmy podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 24 z 27. februára 2015, ktorým bol schválený príspevok pre fotbalový klub 09 Bacúr pre rok 2015. Zase rozpor s paragrafom 3, odsek 3 Všeobecné záväzného nariadenia 2005. Osmý podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 26 z 27. februára 2015, ktorým bol schválený príspevok pre folklórny súbor Bacúšan pre rok 2015 v rozpore s paragrafom 3, odsek 3 Všeobecné záväzného nariadenia 2005. 9. podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 61 z 25. júna 2015, ktorým bolo schválené rozpočtové opatrenie číslo 1 2015 v rozpore s uznesením 29/2015, ktorým rozsah vykonávať zmeny rozpočtu starostov obce určilo do výšky 500 eur. 10. podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 72 z 24. septembra 2015, ktorým bolo schválené rozpočtové opatrenie číslo 2 2015 v rozpore s uznesením 29 2015, ktorým rozsah vykonávať zmeny rozpočtu starostom obce určilo do výšky 500 eur. 11. podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 33 z 26. marca 2015, ktorým bol schválený program obecného zastupiteľstva v rozpore s nezaradením interpelácie poslancov do programu podľa paragrafu 25 odsek 4 písmena D zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom riadení. 12. podnet, rozpor zákonnosti uznesenia 71 z 24. septembra 2015, ktorým boli schválené pravidlá zverejňovania na internetovej stránke obce v rozpore, že nemali byť prijaté bez úprav či
Tam je bez úprav článku 15 písmena EF. A 13. podnet je vysvetlenie, či funkcia hlavnej kontrolórky obce a vedúcej kontrolovaného subjektu folklórnej skupiny Bacúšan vo veci poskytovania príspevku ide o tú istú osobu. Vymeniť. Súboristku, čo bude viesť súbor. Dobre, druhú poskytujeme súčinnosť tam. Pán predseda, poprosím. Uznesenie obecného zastupiteľstva obce Báčov číslo 52/2016. Obecné zastupiteľstvo obce Báčov berie na vedomie informáciu, že na riaditeľstvo obecného úradu obce Báčov prišlo 13 podľaní od okresnej prokuratúry Brezno vo veci poskytnutia súčinnosti pre šetrenia podnetov údaja. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za prijatie takto koncipované návrhu na uznesenie, nech zdvihne ruku. 5 za, je niekto proti? Niekto zdržal sa niekto hlasovania? Nie je tomu tak. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 15. Stanovisko Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce k podnetu magistra Martina Duraja zo dňa 27.6.2016. Nech sa páči. No. Takže hádam, už som vás aj omrzel, ale stále neviem ešte čítať, tak len vydržte, prosím. Hádame si robotu sami sebe, lebo nikto nikomu neverí. Zápisnica zasadnutia Komisie na ochranu verejného zájmu pri výkone funkcie starostu obce konaného dňa 8.8.2016. Zloženie komisie, predseda komisie Inžinier Peter Kliar, členovia komisie Miroslav Nikiel, Iveta Muchová. Na 8.8.2016 sa na obecnom úrade v Bacúchu zišla komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce, aby prerokovala podnet magistra Martina Duraja, výkon Brezová číslo 203 97664 Bacúch 27.6.2016 preskúmanie zákonitosti pri podávaní oznámenia funkcií zamestnaní, činností a majetkových pomerov starostu obce Bacúch. Magister Martin Duraj svoj podnet odvodňuje tým, že na základe výpisu živnostenského registra, ktoré inžinier František Kán, starosta obce Bacúch, je štatutárny orgán rodáci z Bacúcha ich priatelia, má oprávnenie na podnikanie na základe obchodného registra, kde inžinier František Kán, starosta obce Bacúch, je v dozornej rade Revúcka rozvojová AS, sídlo Moravská 1337/16, Revúca od 15.12.2009. Podľa článku 5 odstavca 1 ústavného zákona verejný funkcionár nesmie vykonávať funkcie zamestnania a činnosti, ktoré sú nezlučiteľné s funkciou verejného funkcionára podľa Ústavy Slovenskej republiky a zákonov. Podľa článku 5 odstavca 2 ústavného zákona verejný funkcionár nesmie byť štatutárnym orgánom, členom štatutárneho orgánu, členom riadiaceho, kontrolného alebo dozorného orgánu právnickej osoby, ktorá bola zriadená na výkon podnikateľskej činnosti okrem valného zhromaždenia a členskej schôdze. Verejný funkcionár nesmie podnikať, a to sa nesťahuje na výkon povolania, ktoré môže vykonávať o zákonom ustanovených podmienok. Podľa článku 5 odstavca 6 ústavného zákona zákaz podľa článku 5 odstavca 2 druhá veta sa nesťahuje na starostov obcí. Podľa článku 5 odstavca 7 ústavného zákona, ak verejný funkcionár vykonáva funkciu zamestnania alebo činnosť podľa odstavca 1 2 v čase ustanovenia do verejnej funkcie, je povinný do 30 dní od dňa ustanovenia do verejnej funkcie takú funkciu zamestnania alebo činnosť skončiť alebo vykonať zákonom ustanovený právny úkon smerujúci k jej skončeniu. Podľa článku 7 odstavca 1 ústavného zákona verejný funkcionár je povinný do 30 dní od dňa, keď sa ujal výkonu verejnej funkcie a počas jej výkonu vždy 31. marca podať písomné oznámenie za predchádzajúci kalendárny rok. Na základe uvedeného komisia konštatuje, že inžinier František Kán, starosta obce Bacúch, podal pred ujatím funkcie starostu obce písomné vzdanie sa funkcie predsedu dozornej rady obchodnej spoločnosti Revúcka rozvojová AS, sídlo Moránska 1337/16, Revúca zo dňa 3.12.2010
ktoré obchodná spoločnosť prevzala 6.12.2010. Za vykonanie zmeny v obchodnom registri nenesie zodpovednosť inžinier František Kán, ale štatutárny orgán obchodnej spoločnosti. Z uvedeného vyplýva, že inžinier František Kán sa vzdal funkcie predsedu dozornej rady v ústavnom zákone stanovenej lehote a vykonal právny úkon smerujúci k zániku funkcie. Tým, že inžinier František Kán predsedom občianskeho združenia, i keď je zapísané v živnostenskom registri, nie je to v rozpore s článkom 5 odstavca 2, prvá veta ústavného zákona, pretože občianske združenie nie je založené na výkon podnikateľskej činnosti. Po prešetrení predmetného podnetu komisia zistila, že oznámenie inžiniera Františka Kána, starostu obce Bacúk, je v súlade s ústavným zákonom číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, ďalej ústavný zákon, a považuje podnet magistra Martina Duraja 27.6.2016 za nedôvodný. Ospravedlňujem sa. Bacúku dňa 8.8.2016. Ďakujem za pozornosť. Čo? Nie, tak to je všetko. Ďakujem. Stanovisko komisie. Tieto stanovisko nie je to, že ako my sme v podstate amatéri, hej, do tohto, zákon máme k dispozícii, ale tam bolo vyjadrenie aj právnika, aj pána Hýka nám, ako právnik, takže v podstate v súčinnosti s ním toto vyjadrenie bolo. O tom občianskom združení rodáci je každý občan, že je to tak. Áno. Prijal som tohto roku, teraz, aj na základe tohto isté rozhodnutie, ktoré budem realizovať hneď v úvode budúceho roku. Takže to bude čisté. Bez náznaku. Dobre, tak pán predseda, poprosím. Uznesenie obecného zastupiteľstva obce Bacúk číslo 53/2016, stanovisko komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce k podnetu magistra Duraja do dňa 27.6.2016. Obecné zastupiteľstvo obce Bacúk berie na vedomie stanovisko komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce podnetu magistra Duraja do dňa 27.6.2016. Ďakujem. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie takto koncipovaného návrhu uznesenia a zdvihol ruku. 5 za, ďakujem. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie je tomu tak. Konštatujeme, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 16. Oznámenie magistra Duraja o vzdaní sa funkcie predsedu Komisie životného prostredia a výstavby funkcií člena Komisie na ochranu verejného poriadku. Nech sa páči. Magister Martin Duraj, poslanec obecného zastupiteľstva. Poslanci obecného zastupiteľstva Bacúk, hlavná 279 Bacúk. Vec. Zdanie sa funkcie predsedu Komisie životného prostredia a výstavby, funkcie člena Komisie na ochranu verejného poriadku, oznámenie. Hore uvedený magister Martin Duraj, poslanec obecného zastupiteľstva, oznamujem, že sa vzdáva funkcie predsedu Komisie životného prostredia a výstavby a taktiež člena Komisie na ochranu verejného poriadku. Odôvodnenie. Dňa 25. februára 2015 zasadala Komisia životného prostredia a výstavby, kde žiadala starostu obce, aby informoval komisiu o počte budov vo vlastníctve obce a umožnil obhliadku týchto budov z dôvodu zhodnotenia fyzického stavu a naplánovania ďalšieho využívania uvedených budov. Zápis komisie 1/2015, zápisnica 2/2015 OZ. Uvedená vec bola stále odkladaná.
Dňa 22.2.2016 som sa dostavil na obecný úrad informovať sa ohľadom obhliadky stavieb majetku obce, kde mi bolo oznámené, že obhliadku starosta obce nepovolil s tým, že to nemá zmysel. Pani Jančová doplnila, že obhliadka stavieb bude predložená na zastupiteľstve a bude sa k tomu vyjadrovať obecné zastupiteľstvo. Následne po príchode starostu som ho požiadal o prijatie k ústnemu riešeniu obecných vecí. Starosta obce sa vyjadril, že s udávačom sa nebaví. Opakovane som ho požiadal o prijatie, starosta ma už odignoroval. Prítomné boli pani Jančová, pani Molentová, pani Zlúkiová. Vidíte záznam. Do dnešného dňa uvedená vec nebola predložená zastupiteľstvu tak, ako to uviedla pani Jančová. Dňa 22.5.2016 som sa dostavil na obecný úrad so starostom obce riešiť znečistenie obecných komunikácií posypovým materiálom. Pán starosta ma ignoroval, nechcel sa so mnou rozprávať, neprijal ma. Keďže pán starosta inžinier František Kán mi svojím správaním neustále znemožňuje plniť si úlohy predsedu Komisie životného prostredia a výstavby, ktoré mi vyplývajú zo štatútu obce Bacu, schváleného obecným zastupiteľstvom na svojom zasadnutí 26.8.2010, uznesením číslo 73 z roku 2010, vzdávam sa uvedených funkcií. Taktiež mi svojím správaním znemožňuje plniť podľa paragrafu 25 povinnosti a oprávnenie poslanca v súlade so zákonom o obecnom zriadení číslo 369 z roku 1990 zbierky v znení neškodších predpisov. Žiadam, aby uvedené oznámenie bolo verejné ako príloha zápisnice obecného zastupiteľstva v Bacúku dňa 30.6.2016 magister Martin Duraj. Prílohy záznam. Záznam spísaný na obecnom úrade Bacúk dňa 22.2.2016 ohľadom správania starostu obce k poslancovi obecného zastupiteľstva. Na tunajší obecný úrad Bacúku sa dňa 22.2.2016 po 14.30 dostavil poslanec magister Martin Duraj sa informovať u zamestnankyne Zlúkiovej ohľadne obhliadky stavieb majetku obce, kde bol informovaný, že obhliadku starosta obca nepovolil s tým, že to nemá zmysel. Ďalej zamestnankyňa Jančová doplnila, že obhliadka stavieb bude predložená na zastupiteľstve a bude sa k nemu vyjadrovať obecné zastupiteľstvo. Následne po príchode starostu obceho požiadal o prijatie k ústnemu riešeniu obecných vecí. Starovca obce sa vyjadril, že s udávačom sa nebaví. Magister Martin Duraj opakovane a dôrazne požiadal o prijatie, kde mu starosta obce neodpovedal a odignoroval ho. Po dožadovaní sa